Ženy, nech sa páči, trať je vaša. Veľmi pekný istý košík, na pravej strane trošku je pozadie brúdarka, ale verím, že to dobehne. Večerka na mieste rozdielová krásne, ale na pravej strane zastúpená brúdarka, podobne sa na dostrek. Dokonca tuším na pravej ešte rýchlejší zostrek. Skvelý výkon na pravom prúde, 17.75.